Športový klub Svätý Jur, ktorý je so ziskom 7 bodov posledným mužstvom 3. ligy a už dávno istým zostupujúcim, bol v jej 27. kole súperom Lokomotívy Volkswagen Devinská Nová Ves. Tým z Jura cez zimnú prestávku značne zmenil a posilnil hrácky káder, čo pocítila hlavne rezerva Slovana Bratislava, ktorá ako jediná zatiaľ s týmto mužstvom na jar prehrala. V dnešnom dueli sa však ukázalo, že aj keď hostia disponujú niekoľkými šikovnými legionármi, hrácky káder majú mimoriadne úzky, veď na stretnutie nastúpili iba s 10 hráčmi a s prázdnou lavičkou náhradníkov. Lokomotíva mohla ísť do vedenia hneď z prvej vážnejšej situácie. Loptu po krídle potiahol Kačenák a po jeho centri Neštrach zblízka trafil len Kroumu. Brankár hosti si poradil hravo aj s ďalším streleckým pokusom Neštráka zo štandardnej situácie. V 14. minúte však po rohovom kope dá Silva Limu duom boja otvoril gólový účet stretnutia. 0-1, vyrovnanie stavu stretnutia mal na nohe o 2 minúty neskôr Neštrák, ktorý po koľmej prihrávke Kačenáka v samostatnom najazde poslal loptu mimo brány súpera. V 19. minúte sa na poliacej čiare šikovne zbavil pázenku Daniel, no svoj únik zakončil strelou z kategórie Malá domov. Nakoniec však domáci svoj tlak využili o 4 hodinu neskôr. Danielov pretiahnutý center zachytil Flaška a následnú loptu z nohy Šimkoviča Kopín perfektnými nožničkami poslal za chrbát Kroumu. Lokomotíva mohla vývoj stretnutia otočiť vo svoj prospech ešte v prvom polčase. Najprv Daniel po výborne načasovanej prihrávke Vargu stroskotal na golmanovi hosti, ktorý sa následne vyznamenal pri jedovke v podaní Neštráka. V druhej časti hry Lokomotíva pokračovala v nátlakovej hre a bolo zrejme len otázkou času, kedy zlomí odpor súpera. V 61. minúte opustil hraciu plochu vyčerpaný Wolf. Šanca hostujúceho mužstva na bodový úspech sa opäť zmenšila. Preváha domácich v poli o dvoch hráčov bola veľavravná, ale dostať loptu do siete Jura bol naďalej veľký problém. Ten sa podarilo rozlusknúť až v 70. minúte Danielovi. 2-1, na ďalší gólový zápis nemusela Lokomotíva už tak dlho čakať. O 8 minút neskôr Kačenák pekne vysunul Bíreša, ktorý poistil vedenie svojho tímu. Štvrtý gólový zápis mal na nohe Flaška, no Krouma svojim reflexívnym zákrokom povedal tejto príležitosti jasné nie. Lokomotíva Volkswagen Devinská Nová Ves, športový klub Svätý Jur 3-1. Na tých našich chlapcov som hrdý, pretože hrať v takých podmienkach 10, potom ešte jeden odišiel a bojovali, čiže nemám im dneska čo vyčítať. Tí chlapci hrajú to, čo vedia. Ako. Hodnotiť zápas, keby sme bolo 11-11, mohli by sme niečo hodnotiť, ale tak toto bolo ťažký super, ale trošku sme ich potrápili, to ma teší. Myslím si, že v strede pola sme mali ako niektoré akcie veľmi dobre kombinačne, ale nedotiahli sme to do záverečnej fázy, ale je to ťažko dotiahnuť, keď 1-10 na ihrisku. Ako, není im čo vyčítať, tým chlapcom bojovali dobre. Ako, nebudem sa sťažovať na nič, robíme s tým, čo máme a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Záver zápasu vyznel jednoznačne pre domácich, ale zase na druhej strane dali priestor vyniknúť vašemu brankárovi. No tak toho brankára, poviem takto, zaplať pán Boh, že nám ho zoslalo nebo, lebo to je brankár, ktorý chytal vonku ligu a je to jeden z najlepších hráčov v tejto súťaži a myslím si, že dlho tu neostane. Ja som už pred zápasom, sme nabadali chalaňov, že to, oni neprišli odovzdať body len tak, že dajte nám 5 a ideme domov. My sme vedeli, že oni pokiaľ budú vládať, budú nepríjemní. Napríklad sa Most o tom presvedčil, Slovan Bečko sa o tom presvedčilo. Čiže oni nesú nejaký fackovací panák, no hrali o 10, oni boli kompaktní. Tí chalani hlavne v prvom polčase tam
zo štandardky dostaneme gól, dvakrát takisto kopnú, tam dostaneme gól, nepokrieme to. A snaha bola, to súhlasím, brankára mali výborného, šance sme mali, ale to vyplýva z toho, že tí chalani sú mladí, ešte neskúsení, oni majú dole tí hlavy, keby čítali viacej tú hru. A cez počas minútu som povedal, že musia mať hore hlavy, aby videli, kam dávajú tú loptu. No do druhého polčasu sa to zlepšilo, ale ešte máme ďaleko, tí chalani, aké by sa báli toho víťazstva, oni takí krčovití boli, oni aj chcú na tréningoch jazdia všetko, ale musíme pracovať a v lete to nejak oné posilniť a hlavne s nejakými skúsenými hráčmi, aby tí chalani sa mali od koho učiť.